Na ceste zastaneš, auto sa pokazí, každý ťa obchádza, nikto nezastaví, radšej ti zatrúbi, alebo pohrozí. Čo tu stojíš ty, nie si drzý. A tak len postávaš a ďalej stopuješ, nik sa neunúva, veď čo ak okradneš, nezveriť netreba, doba je surová, tak len ďalej stoj a stopuj bez slova. Pýtaš sa, čo to znamená a prečo mám skrčené ramená. Odpoveď nenájdeš, každý sa poteší, keď ťa uvidí na kolenách. Kričíš niekto, je tu niekto, kto ti pomôže alebo poradí, kto nás tu pred nami konečne zachráni. Ostal niekto, vôbec niekto, možno len duchovia s vrecami peňazí, nech zdvihne ruku ten, koho som urazil. Padne výstrel a človek padá na chodník a nad ním s úsmevom si stojí výpálnik. Nikto sa nestará, nič nevidí a Fizel kontroluje parkovacie hodiny. A možno za rohom si prachy rozdelia, čo na tom, veď rokmi sú dobrí priatelia. Nikto sa nestará, nič nevidí a tak bežia roky, dni aj tie hodiny. Pýtaš sa, čo to znamená a prečo mám skrčené ramená. Odpoveď nenájdeš, každý sa poteší, keď ťa uvidí na kolenách. Kričíš niekto, je tu niekto, kto ti pomôže alebo poradí, kto nás tu pred nami konečne zachráni. Ostal niekto, vôbec niekto, možno len duchovia s vrecami peňazí, nech zvihne ruku ten, koho som urazil. Čo to znamená a prečo mám skrčené ramená. Odpoveď nenájdeš, každý sa poteší, keď ťa uvidí na kolenách. Kričíš niekto, je tu niekto, kto ti pomôže alebo poradí, kto nás tu pred nami konečne zachráni. Ostal niekto, vôbec niekto, možno len duchovia s vrecami peňazí, nech zvihne ruku ten, koho som urazil.
Netreba sa uchyľovať k takým cestičkám, ako je alkohol, drogy, cigarety, násilie pred klubom a podobne. Vždy je, myslím, lepšie, keď človek pracuje na svojom sne, na tom, čo ho baví, a keď je život akokoľvek ťažký, nech sa proste nevzdáva. Také veci, ako je napríklad šikana na základnej škole, alebo posmievanie, alebo dajme tomu chorobne prísni rodičia, to sú všetko normálne veci, bežné, ktoré sa dejú úplne všade a po celom svete a už dlhé roky. Takže netreba to brať až tak strašne vážne, zažíva to mnoho ľudí a mnoho ľudí si tým prejde a už je na každom jednotlivcovi, či sa vzdá, alebo či bude teda odhodlane pokračovať vpred. My sme si tým prešli, my sme si to dokázali prejsť a keď sme to dokázali, my dokážu to aj ostatní, o tom presne chceme hovoriť, o tom presne chceme tancovať. Děkujeme. Vám všem bylo mi ctí s vámi sloužit.